Každý pozná ten moment, keď si niečo zabudne a bohužiaľ úplne rovnaká vec sa stane v našom mozgu, keď si zabudneme tú kávu na streche auta a keď zabudneme dieťa v aute. Bohužiaľ každé leto počujeme o rodičoch, ktorí zabudnú svoje deti v aute a zrazu som pochopila, že to je niečo, čo sa naozaj môže stať každému, aj mne, čo bolo to najťažšie si na tom priznať, že vlastne všetci sme schopní robiť naozaj fatálne chyby, ktoré nám absolútne dokážu zo sekundy na sekundu rozbiť celý život. Chcela som skôr ukázať, ako sa dá vôbec potom žiť, ako sa dá vôbec mať lásku a vzťah. To, ako sa dá prekonať nejakú ako vinu. Teraz nemôžem. Počkaj. Zuzka, zavolám ti neskôr, dobre? Počkaj, Zlatko. To boli otázky, ktoré vo mne ten príbeh vzbudzoval a stále vzbudzuje. A ja myslím, že čím viac film dáva otázok, tým je vlastne zaujímavejší. Ja nechcem ľuďom dávať odpovede, skôr otázky a nechať ich samých, nech si na to prídu. Michal je dobrý manžel.